Hello guys, a little bit my horrible English. Tomorrow we can see on my Twitch channel, link to this my channel, you can see under below this video. Takže ľudia, zajtra teda začneme streamovať na mojom Twitch kanáli. Odkaz na tento Twitch kanál nájdete priamo pod týmto videom. Pod týmto videom nájdete odkaz aj na moju facebookovú stránku. Takže to je skratke ku mne. Máme novú grafiku kanála, čo sa týka YouTube, ale aj Facebooku. A samozrejme podarilo sa mi to nejak preniesť aj na môj Twitch kanál. Takže samozrejme všetko sa ešte bude doľaďovať, ale táto grafika mne osobne sa hrozne páči. A týmto by som chcel akože špeciálne poďakovať môjmu dobrému kamarátovi hernému, čo sa týka Koumes, a v reále je to pán fotograf Tomáš Daniš. Týmto by som samozrejme chcel pomôcť mu aj, keďže on pomohol mne. Pokiaľ máte záujem o nejaké takéto grafické vymoženosti, či už sa týka nejakého ako grafiky kanálu alebo nejakých iných obrázkov, grafických úprav a podobne, alebo vážne chcete nejaké robiť nejaké fotky, či sa týka už nejakých svadieb, párových fotení, rodinných fotení, či už sú to spoločenské akcie a tak ďalej, portréty, je to vážne expert. Link takisto na tohto chalana nájdete pod videom. Môžete na to kliknúť priamo na jeho stránku, tam sa na neho nakontaktujete, prípadne v rámci ďalších otázok kľudne sa môžete pýtať aj mňa, určite ho nejak nakontaktujem. Takže dúfam, že som pomohol aj jemu, ja som veľmi rád za túto grafiku kanála a vidíme sa zajtra na Twitchi. Čaute, čaute!